Zapnuté. Dobre, takže sme späť. Ideme trošku sa pohrať s medúzou. Trošku jej presekne miechu. No, je to zaujímavé celkom. Ale ešte by som to... Zelená esko máme. Všetci. Super. No v tom prvom videu to bolo pekne vidieť. Ako bola rýchlosť útoku. Ale teraz to je pekne zase vidieť, ako sa resetuje ten cooldown. Vďaka trpazlíkovi s tým bojom času, čo má momentálne. Za skill. Strašne super vec to je. Permanentná zástava v podstate. Permanentne zrýchlenie útoku. Že to veľmi, veľmi pekne vidieť. A potom to by som ešte chcel na redke, že ako sa to dá rýchlo ešte zabiť vďaka tomuto resetovaniu. Ale aj napriek tomu, že dávame Inferno 3, Meduzu na zelené esencie, komplet celá grupa, tak je to na parádičku. Dobre, nahodím redku a skočím na ďalšiu mapu. V tých damage-ach to nie je až tak vidno ten rozdiel. Tam dávam, na zelené dávam 100 tisícové rany, teraz dávam 200 tisícové rany ako. Stále mi chýbajú tie kritické škody, no ten amulet sa nejak nedarí zložiť. Hovorím odkedy je 55 level sa mi to nepodarilo zložiť, ale tak to už je jedno, to už je detail. 56. Hádam, čo skoro sa podarí niečo. Dobre, takže 3 zaujímavé videjka. V prvom vidieť rýchlosti útoku, ako mi skákali. V druhom na zelenú esku. V pekné resetovanie tých cooldownov vidieť. A tretie bolo na redke. Chýbajú mi ešte kritické škody, to nejak sa porieši. Ale v tej skupine, keď som hral, tak to bolo veľmi zaujímavé. Tam aj v tom predošlom videu je to vidieť, že som dával za nejakých, ja neviem, 70, 80 až 120 tisíc rany a zrazu nejak nabiela skupina, všetko sa to nastakovalo a dával som aj za 300, za 400 tisíc tam tomu. To som doteraz neviem, ako to je možné, čo tam, ako bola súhra skillov, bodov, neviem no. Dobre, takže to bude asi všetko z tohto videa, vidím, že tu menšia show je. Snehulme si postaviaka teda. Dobre, to je asi všetko do ďalšieho videjka, dnes už tretie. Majte sa pekne. Čaute, čaute.